Toto video vám ukáže, ako si stiahnuť a používať aplikáciu Anny na vašom zariadení. S aplikáciou môžete zaznamenávať informácie o svojom opatrovateľovi a odpracovaných hodinách, zostať v kontakte s agentúrou, dostávať ďalšie informácie o svojej práci. Ak si chcete aplikáciu stiahnuť do svojho mobilného zariadenia, prejdite na domovskú obrazovku a otvorte App Store. Vyhľadajte aplikáciu Anny. Buďte opatrní pri vyhľadávaní, pretože sa píše s 3 písmenami N. Stiahnite si aplikáciu a potom zatvorte App Store. V tomto bode si môžete vybrať, či sa chcete prihlásiť pomocou svojej e-mailovej adresy a hesla alebo prostredníctvom SMS. Ak máte zaregistrovanú e-mailovú adresu, postupujte takto. Otvorte svoju e-mailovú schránku. Vyhľadajte e-mail na vytvorenie hesla, ktorý ste predtým dostali od Anny na svoju zaregistrovanú e-mailovú adresu. Kliknite na odkaz v e-maile a povoľte internetovému prehliadaču otvoriť formulár na vytvorenie hesla. Zadajte svoje vlastné heslo a zopakujte ho na potvrdenie. Je dôležité, aby heslo, ktoré zadáte, obsahovalo veľké písmeno, číslo a špeciálny znak. Bez splnenia týchto podmienok systém nové heslo neakceptuje. Stlačte zelené tlačidlo Speichern. Teraz prejdite na domovskú obrazovku a nájdite ikonu Anny. Kliknite na ňu. Zadajte e-mailovú adresu a predtým vytvorené heslo a kliknite na zelené tlačidlo Einloggen. Teraz môžete aplikáciu používať so svojou e-mailovou adresou. Ak nemáte zaregistrovanú e-mailovú adresu alebo ste ešte nedostali e-mail na vytvorenie hesla, použite prihlásenie prostredníctvom SMS. Otvorte aplikáciu Anny a kliknite na slová mit SMS Einloggen na prihlasovacej obrazovke. Zadajte presný kód krajiny a telefónne číslo svojho mobilného telefónu. Je dôležité zadať predvoľbu a telefónne číslo presne, inak nedostanete kód potrebný na prihlásenie. Toto je napríklad +421 pre slovenské telefónne čísla. Po zadaní telefónneho čísla stlačte zelené tlačidlo Code Senden. Potom dostanete SMS so 6-ciferným číslom, ktoré je kódom na prihlásenie. Otvorte svoje správy. Skopírujte svoj kód. Na prihlasovacej obrazovke zadajte alebo vložte svoj kód do poľa Code. Po zadaní kódu kliknite na Einloggen na vstup na platformu. Ak chcete zmeniť jazyk, stlačte ikonu ponuky v pravom hornom rohu. Teraz vyberte Einstellungen a potom požadovaný jazyk. A potom stlačte zelené tlačidlo Bestätigen. Nástroj na správu zákazníkov je teraz pripravený na použitie, stačí otvoriť aplikáciu na domovskej obrazovke. Ďakujeme, že používate našu aplikáciu.